No tak čo, milé ženy, mamičky, ocinkovia, máte vysvedčenie? Dostali ste? Spokojní ste s výsledkami vašich detí? Skvelí sú však. Ja mám takú 15-ročnú dcéru. 15-ročná. 15-ročná, ale taká múdra. To by som nikdy nevedela a hlavne neverila, že ona môže byť taká. No určite celá po mne. Jednotky od vrchu až dole. Samé knihy, samé uznania, poďakovania. Aktívne sa zapájala. Do všetkého. Do všetkého sa aktívne zapájala a zapája, akurát do tých prác doma sa ako si až tak nezapája. Nuž ale rozumiem, tie naše deti sú príliš vzdelané na to, aby sa venovali nejakým takým prácam, ktoré sú v ich ponímaní úplne zbytočne, teda utrieť si prach, alebo naváriť, ožehliť, oprať si svoje veci, alebo len tak venovať čas mamičke, ockovi, starým rodičom, tým, ktorým venovali ten čas počas toho celého školského roku, aby dosiahli takéto výsledky. Lebo ono poďakovať sa učiteľom kvetmi alebo nejakými darčekmi, ono je to pekné. Ale na to musí mať to dieťa si vytvorené podmienky hlavne z domova, aby mohlo potom ukázať ten obrovský potenciál, ktorý v sebe má. Tak aj tá moja dcéra, veľmi šikovná. Už dneska mi telefonovala: mami, ja by som potrebovala ísť na pedikúru. Mami, ja by som potrebovala ísť na kúpalisko a na zväzlinu s kamarátkami. A ja by som potrebovala, dcéra moja, aby si mi očistila zemiaky a spravila taký nejaký rýchly obed, lebo ja musím ísť do práce. Mami, no prepáč, to hádam, odo mňa nemôžeš chcieť, veď sa pozri, aké mám skvelé a úžasné výsledky. Je to silný argument, má pravdu. Nemôžem mu zaťažovať, veď tam boli dorobení, zničení, museli sa aktívne zapájať do všetkého, dnes si oddychnú. A ja si zoberiem ešte jednu prácu, aby som dokázala naplniť ich takých nejakých túžby, teda ich, konkrétne jej, aby mohla byť spokojná a šťastná a potom zase ukázala v novom školskom roku všetky tie svoje schopnosti a vedomosti a tie svoje nesporné talenty. Škoda len, že ten talent nemá na všetko, ale len na to učenie a na tie rôzne krúžky. Lebo je dôležité mať aj talent na také práce, také bežné, ženské, dievčenské, aby keď sa niekedy už rozhodne odísť z toho hniezda, aby sa dokázala aj sama o seba postarať. Lebo tie tituly pred menom za menom ešte nikomu negarantovali a negarantujú to, že z neho bude aj človek, dobrý človek a hlavne praktický človek. A to je veľmi dôležité. Ale teda to len pre nás, rodičov. Pre nich sú dôležitejšie úplne iné veci, aby si užívali a žili. A my, našou povinnosťou, im je to zabezpečiť. Tak, pekné prázdniny. A čakám už a začínam strihať dnešným dňom meter, kedy už zase začne nový školský rok. Lebo už zajtra by bolo neskoro. Pekné prázdniny.